A takto si dokážete vyrobiť senzory hračku doma a za pár centov. Na túto hračku budete potrebovať iba 5 vecí, ktoré máte isto doma. Je to voda, 2 balóny, centrofixka a nožnice. V prvom kroku zoberieme balóny a jeden navlečeme do druhého. Odstrihneme jeden balón. Po stranách spravíme oči. No a keď to máme teraz takto obstrihané, tak ten oranžový navlečeme do toho modrého. Teraz, keď máme oranžový navlečený v modrom, tak napustíme vodu do toho oranžového. A teraz to už stačí iba zaviazať. Máme oči, ktoré si teda dokreslíme centrofixkou, napríklad takto. Dáme si tam úsmev.